Kinga Malec sa narodila v roku 1988 vo Varšave v Poľsku. Je to poľská tanečnica indických tancov a zároveň umelecká riaditeľka IPCC, Indicko-poľského kultúrneho výboru. Pochádza z rodiny milovníkov hudby a umenia. Jej staršia sestra Magdaléna Malec je ocenenou interpretkou renesančnej a barokovej hudby so špecializáciou na čembalo a orgán. Jej mladší brat Piotr Anand Malec je hráč na tabla. Od malička ju fascinovali indické tance a kultúra. Svoje tanečné schopnosti rozvíjala okrem iných učiteľov u pani Monce Gras tréningom krasokorčuľovania a klasického západného baletného tanca. Medzi jej prvé úspechy patrí prvá cena na medzinárodnej súťaži voľného krasokorčuľovania v Španielsku v roku 1998. Okrem korčuľovania sa od 6 rokov venuje aj tradičnému poľskému ľudovému a národnému tancu so súborom Varsovia. Počas 12 rokov svojho členstva vo Varsovii absolvovala turné v Poľsku, Francúzsku, Macedónsku, Rusku, Chorvátsku a Taliansku. Indické tance začala tancovať v roku 2008 pod vedením poľskej tanečnice Magdalény Niersi. Absolvovala Katakendra v New Delhi v Indii. Potom pokračovala v tréningu pod vedením najlepších indických učiteľov tanca. Pandita Arjunu Mishra v Lucknow, Pandita Birju Maharaju, Mamta Maharaju a Saswati Sen. V Najdíli a v súčasnosti pokračuje pod vedením Nirupami Rajendri v Bangalore. Má za sebou množstvo vystúpení v Poľsku a v zahraničí. V Taliansku, Nemecku, Rakúsku, Litve, Izraeli, Turecku, Indii, Nigérii, Singapure, Bali, Kolumbii, Brazílii, Uruguayi, Argentíne, Bolívii, Chile, Peru, Suriname, Gvajane a v USA. Ako solová tanečnica, ako aj členka Mohini Dance Group. Vystupovala na rôznych kultúrnych podujatiach a festivaloch indickej kultúry. Diwali, Holi, Deň nezávislosti Indie, Deň indicko-poľského priateľstva, 8. Varšavský festival krížovej kultúry, Festival dvorného tanca, Krasovia danca v rokoch 2008 a 2015. Festival of Inner Peace 2015-16-17 v New Yorku, Washingtone DC, Dallase, Chicago, Indianapolise, San Francisco, San Jose, Tampa, Cincinnati a Detroite. Tancovala na koncertoch so živou hudbou s umelcami ako Dr. Mária Pomianovská a jej Ensemble Polone, Sandeshom Popatkarom, Avanidrou, Charlikar, Michalom Čakovským a jeho Flamengo indickým súborom India Lucia. So svojím guru Nirupamom Rajendrom mala tú čest vystupovať na medzinárodných platformách ako Samarpana, Azijský festival klasického tanca v Singapúre v roku 2014 a na mnohých rôznych festivaloch v Indii. Pravidelne ju pozývajú, aby vystupovala na rôznych programoch organizovaných indickým veľvyslanectvom IPCC a programoch v poľskej televízii Tanec s hviezdami 2017 a v rádiu. Ako tanečnica sa tiež zúčastnila v bollywoodskom filme Shandar v hlavných úlohách Shahid Kapoor a Alia Bhatt, ktorý bol čiastočne natočený v Poľsku. Vyhrala súťaž European Next Bollywood Dance Star Contest 2015 v nemeckom Frankfurte, ktorú posudzoval legendárny choreograf Saroj Khan. Okrem svojich vystúpení je Kinga Malec veľmi aktívna aj ako inštruktorka tanca, vyučuje na niekoľkých tanečných školách vo Varšave, ako aj na mnohých workshopoch doma i v zahraničí. Vyštudovala hudobnú univerzitu vo Varšave v Poľsku a získala magisterský titul v odbore choreografia a teória tanca.